To nie je možné. Moja stará uhlová brúska prestala fungovať a balkón ešte nie je hotový. To nie je žiadny problém, Jožko. Pretože je tu rýchly a jednoduchý spôsob, ako objednať opravu online. V krátkosti ti to vysvetlím. Na webových stránkach Bosch jednoducho zvolíš online objednávku opravy. Do formulára vyplníš názov stroja a typové číslo. Obidva údaje nájdeš na výrobnom štítku priamo na stroji. Potom napíšeš adresu a dátum, kedy sa majú stroj vyzdvihnúť. Môže to byť trebárs hneď zajtra. Vyzdvihnutie a doručenie stroja je v rámci Slovenskej republiky zadarmo. Odoslaním objednávky je všetko vybavené. Dostaneš i potvrdenie e-mailom. Posledné, čo zostáva, je zabaliť stroj a v deň odoslania odovzdať stroj kuriérovi, ktorý si poň príde. V servisnom stredisku Bosch skúsení technici skontrolujú stav stroja. Pokiaľ už stroj nie je v záruke, dostaneš e-mailom najskôr cenovú ponuku opravy. Stroj bude opravený, len ak budeš súhlasiť s cenou. Ak je stroj ešte v záruke, stačí priložiť kópiu predajného dokladu a oprava bude vybavená úplne zadarmo. Opravený stroj sa ti vráti naspäť zvyčajne do 5 pracovných dní od odoslania. Takže ten balkón stihneš dorobiť včas. Sám teda vidíš, ako je online vybavenie opravy stroja Bosch jednoduché, rýchle a bez starostí.